V roku 1920 sa začali písať dejiny jedného klubu v Holíči. Telovýchovná jednota Iskra Holíč oslávila svoju storočnicu už v roku 2020, avšak veľkolepé oslavy odložila pandémia a preto sa členovia TJ Iskra stretli až teraz, aby toto krásne výročie oslávili. V stredu podvečer sa slávnostného ocenenia zúčastnili mnohí hostia. Nechýbali medzi nimi predseda Západoslovenského futbalového zväzu Peter Kováč, predseda oblastného futbalového klubu Senica Peter Koprla, predseda revíznej komisie oblastného futbalového zväzu Senica Jozef Mikuš a poslankyňa mestského zastupiteľstva Ľubica Olivová. V príhovore prítomných privítal prezident klubu Boris Bízek. Dnešný večer je jedna veľká oslava a slávnosť jedného futbalového klubu, ktorý vznikol už v roku 1920. Dnes už má viac ako 100 rokov. 100 rokov driny, 100 rokov potu, 100 rokov námahy, nervov, odriekania, na úkor svojho času, na úkor rodiny, ale aj 100 rokov príjemných zážitkov, 100 rokov srandy a 100 rokov všetkého, čo futbal prináša. Nezabudlo sa ani na členov, ktorí už nie sú medzi nami a tých sme si uctili minútou ticha. Celý podvečer sa niesol v duchu spomienok. V úvode večera boli odovzdané dve ocenenia k stému výročiu založenia klubu, ktoré budú krášliť klubové vitríny. Gratulácia, nech vás neopúšťa ten entuziasmus, to pozitívne zapálenie pre šport a pre komunitný život vo vašom meste. Ďakujem. Celý program mal svoje dve časti. Tou prvou, dôležitou časťou bolo odovzdanie cien. Cena za športový prínos nesie meno Dušana Srnca, ktorý sa zapísal do dejín holíckeho futbalu. Pán Dušan Srnec starší. Počas dlhej histórie holíckeho klubu sa pri mužstvách vystriedalo veľmi veľa trénerov, úspešnejších i menej úspešných. Avšak toľko času a trpezlivosti, ako Dušan Srnec starší, mu nevenoval zrejme nik. Od svojej mladosti mal veľký záujem o ľahkú atletiku. Venoval sa jej i ako tréner ľahkoatletického klubu oddielu TJ Iskra Holíč. Vyštudoval Tyršu ústav pre telovýchovu a šport. Zo svojich atletických úspechov spomínal, ako v roku 1950 v behu na 60 metrov figuroval v rebríčku najlepších v Československu a bol spoludržiteľom československého rekordu v behu na 4x100 metrov. V bežeckých disciplínach súťažil dokonca v mužstve Slovenska. Holinskému futbalu zasvetil celý svoj život. Ako hráč i ako tréner sa podielal na divíznych úspechoch klubu. Počas svojej trénerskej kariéry sa venoval všetkým vekovým kategóriám. Svoje bohaté skúsenosti predával svojim dvom synom, ktorí ako tréneri pokračovali v rodinej tradícii. Jeho športový vklad pre futbalový klub TJ Iskra Holíč je nezameniteľný. Cenu prevzala manželka pána Srnca spolu so synmi. Je mi veľkou cťou vám odovzdať túto cenu Memoriam, ktorá je pomenovaná podľa vášho pána manžela, ktorý venoval srdce nášmu futbalovému klubu a ja v mene nášho futbalového klubu vám veľmi pekne ďakujem. Všetko dobré vám želám a verím, že si to nájde u vás svoje miesto. Dušan, ďakujem pekne. Ľuboš, ďakujem pekne. Veľmi
veľmi si toho vážim, ale som ho nečekala. Ja som tento život s mojím mužem z fotbalistu brala tak, že on je zasvetený fotbalu a športu, takže musí sa venovať temu celý život, pretože to byla jeho. Takový to byl jeho životný údel, nakonec si ho vyštudoval v Prahe, tak nech sa toho venoval celý život. Som veľmi potešený, že to telovýchovná jednota zorganizovala. Je to jeden z tých mnoho ľudí, ktorí v tej telovýchovnej jednote pracovali, ktorí tomu obetovali celý život. Otec bol Holíčan, celý život v Holíči sa narodil, pre Holíč pracoval a som z toho nesmierne dojatý a šťastný, že sa to v tento deň uskutočnilo. Detstvo bolo ťažké, pretože nás viedol k športu, tak ako on a ja som robil atletiku. Môžem sa pochváliť, že som skončil 5. na majstrovstvách Slovenska v stovke, ale na ňo som nemal. Keď začal hrávať, trénovať futbal, tak nás priviedol v futbalu, trénoval ma pán Juríček, potom pán Hanzelík. Po úraze som skončil s futbalom a dal som sa na trenérskú dráhu, na ktorú ma priviedol aj on, pretože vtedy postúpili žiaci do 3. ligy. A boli tam dvojičky a z tej dvojičky potreboval ďalšieho trénera, tak ma zlanáril a začal som mu pomáhať a zostal som u toho, myslím, 25 rokov v Holíči a skončil som u dorastu v Holíči jak tréner. Druhou cenou bola cena za spoločenský prínos, ktorá je pomenovaná po Jozefovi Masarykovi. Jozef Masaryk. Futbalových nadšencov netreba vždy hľadať vo veľkých mužstvách. Za svoju lásku k futbalu platia premeraným časom na úkor rodiny, na úkor svojich záujmov a neraz i vlastnými peniazmi. V Holíči sme mali jedného z tých, ktorí veľkú časť svojho života venovali práve futbalovému klubu Iskry Holíč. Pán Jozef Masaryk, januárový rodák z Radimova ako 23-ročný, si hneď po skončení vojny vzal na starosti fotbalový Potter Holíč. Viedol žiakov plných 20 rokov, hoci ako cukrár v Skalici nemal veľa času na zvyš. A mužstvo v tom čase nešťastne vypadlo z divízie, no Jozef Masaryk sa rozhodol a prevzal vedenie mužstva. Jeho obetavosť dodala hráčom chuť do hry. Z 11. miesta na jeseň boli na jar 3. Jozef Masaryk, ktorý mal 15 súrodencov a futbal hrať nemohol, si všetko vynahradil ako vedúci futbalistov a tréner takmer všetkých mládežnických i dospelých družstiev. Mnohí tí, ktorí futbal v Holíči okúsili, si dodnes pamätajú jeho posvetné, hlasné povzbudzovanie Holíč do toho. Cenu prevzal syn pána Masaryka. A ja verím, že to pomenovanie tejto ceny po ňom je veľmi dôstojné. Všetko dobré, Ja ďakujem, že čo sa stalo. V mene otca si to velice váži, on by si to určite velice vážil, pretože opravdu celý život on žil fotbalem. Takže ďakujem velice pekne a vám prajem, aby ste sa držali, aby ste odolávali všetkým nepríjemnostiam, ktoré vás v tvojej práci ešte dál čekajú a budú čekať, aby ste vydržali. Ďakujem veľmi. Aké to bolo detstvo s futbalistom, s otcom futbalistom? No, bolo to výborné, ale ťažké. Bolo to ťažké, pretože opravdu otec sa tomu venoval, bol to jeho život a niekedy to bolo na úkor rodiny. No ale mal som to šťastie, že ma ten futbal bavil aj mňa, že som vyrastal popri tom a že som navštevoval všetky tie podujatia futbalové a tak tie zájazdy autobusové a všetky tie neslušné veci a ja som sa naučil s futbalistami v autobuse a tak. Takže dobré to bolo, dobré to bolo. Bol to 0. ročník. Ja dúfam, že sme vybrali tie správne mená, po ktorých sme tieto ocenenia pomenovali. No a v budúcich ročníkoch sa budeme snažiť nájsť hodných laureátov na takéto ceny, či už za športový alebo spoločenský prínos. Takže áno, dúfam, že sa môžete tešiť. Celý podvečer sa niesol v duchu spomienok. Od moderátorského mikrofónu sa prítomným prihovárala Lenka Chovancová, ktorú doplňal Ivan Zboril. Po odovzdaní ocenení sa oboja presunuli medzi hostí, s ktorými spomínali na ich začiatky v Tej je iskra. Začal som hrať v Holíči futbal ešte
za pána trenéra Iršu, ktorý tu tiež bol medzi nami, ešte minulý deň, keď som prišiel do Skalice. No a potom sa samozrejme moja kariéra vyvíjala rôznym spôsobom. Než som odišiel zo školy, tak som na vysokú školu, tak som hrával si aj za časom hrával za Ačko. No ale samozrejme nebol už potom čas na to, aby som pokračoval aktívnej činnosti, ale som rád, že som súčasťou tohto kolektívu chlapov, ktorí majú srdce pre futbal a dokud sa dosiahli sme spoločne také úspechy, aké sme dosiahli. Ďakujem. Môžem vám povedať, že v roku, keď sme začínali, aj s pánem Máčalem, ja teda v 69. keď som mal 17 roku a došiel som medzi nich a musel som povedať pánovi Rampáčkovi dobrý deň, pánovi Zálošákovi dobrý deň, Zadkovi, ale zároveň môžu povedať, že to byli chalani, ktorí nás zebrali, ale do tej partie sa takto nedostalo. Ten musel niečo ukázať a ten musel byť tak skromný a oni ho museli pozbudiť. To bylo za kultúrnym domem a tam chodili hrávať také mužstva, ktoré hrali na Slovane, treba sa, no, a išli ze Slovanu a tu došli hrať. To hrište bylo plné a normálne došla Praská Slávia, Praská Sparta, také hrište, teda také hrište hrávali. Takže a ja sa začal hrávať v 50. roku za Žáku, aj to s Lubošem Voláčkem, aj s Hlaňou Kučeru a my sme tu tre najstarší. Po milých a úsmevných spomienkach sa prešlo k samotnému krstu knihy. Jej autora sme vyspovedali, ako dlho mu trvalo napísať samotnú knihu a čo ho k jej napísaniu viedlo. Samotné napísanie nebolo až tak dlhá záležitosť, ale zbieranie tých materiálov bolo od 90. výročia vlastne až doteraz, by som povedal. Takže tých 10-12 rokov bolo samotné zbieranie tých materiálov, rozhovorov, výstrižky z novín, informácie, tabulky. Takže to bolo gro, o čom táto kniha je. Pre mňa to trošku znamená taký splnený sen, pretože keď sme k 90. výročiu dávali narýchlo dohromady tú malú publikáciu, už vtedy som si povedal, že 100 rokov je predsa len taký formát, ktorý si zaslúži niečo inšie. A splnil sa mi aj sen z toho hľadiska, že tento klub mám veľmi rád a za tých viac ako 20 rokov, čo tu funkcionárčím, mi veľmi prirástol k srdcu. Kniha je vlastne chronologicky zoradená od tých najstarších dát, od najstarších fotografií, od založenia cez divízne časy až po nedávnu štvrtú ligu. Na samom konci sú rozhovory a zaujímavosti od jednotlivých aktérov, ktorí mi s knihou, čo sa týka obsahu, pomohli. Mnohí prítomní sú s holíckym futbalom spätí už od malička, kedy ich do klubu priviedli ich rodičia. Pokračujú v ich šľapajach a na futbal chodia teraz so svojimi deťmi. Veríme, že táto tradícia bude pokračovať a tej iskra prajeme úspešných minimálne ďalších 100 rokov.